takéto, že zmávanie a tak. Nehyb sa. Prestaň. Opovaž. Zostaň na mieste, ty sračka! Zostaň na mieste! Polož tu zbraň, ty srač! Polož tu zbraň! Daj presne zbraň a daj ho polož tu zbraň, chlape. Okamžite polož tu zbraň. Polož tu zbraň. Hodíme ti všetko, všetko. Piču! Ty si prvý začal strieľať, že ja som je vojna. Teba... A bojíš? Ty si začal strieľať. Ty si začal, Savo. Ty si začal strieľať. Ty si začal strieľať. Ty si strelil na zabitie. Ja som strelil z pištolky do teba. No je povedali polož zbraň. Ale dohodli sme sa, že prídem a že sa nič takéto nebude diať, takže... Ty si na nás mieril zbraňou. Ty si prvý na mňa mieril zbraňou. Ty sráč, Samovský. Ty hnusný sráč. Ty chcel vojnu. Nie, nechcel. Chcel si vojnu. Ty si začal strieľať. Ty si začal strieľať. Ty si začal prvý, si to mňa tak poďme von, strelím ťa do nohy a nebudeš nič robiť, hej? To bol varovný výstrel do tvojej nohy. Nie, to bol varovný výstrel do nohy odkedy. Odteraz bude varovný výstrel do tvojej hlavy, ty debilko. Je tam? Hej, je tam, je tam, je tam. Exit. Aký exit, bože, čo si, decko? No, pozeral! Čo ty sráč? A piču! Drži mu, decko. A ja môžem tebe dať damage? Nie, nemôžeš. Ono ti to asi... Pič! You fucking... Ty si to zomrel, Samo!